Vítajte priatelia späť pri našom projektovom byte. Podlaha vo vzore rybia kosť. Kuchyňa sa pomaly už dorába. Bočné a spodné skrinky budú v kapučinovom dekore. Vrch je taký ako keby brúsený betón. Na ľavej strane je dekoračná omietka, kde bude po celej dĺžke obývačková zostava. Taká jednoduchá klimatická jednotka v rohu, aby vlastne celý priestor bol klimatizovaný. Toto je detská izba alebo pracovňa, kde momentálne nič nie je a nič nebude. Je tam len jedna malá stavaná skriňa. Prechádzame do hlavnej spálne, kde môžete vidieť toto 2-metrové zrkadlo, ktoré sa bude dávať do kúpeľne. Tu je príprava na posteľ, na stoliky. Tuto je ďalšia stavaná skriňa, aby toho uloženého priestoru bolo naozaj že veľa. Na chodbe po ľavej strane teda ďalšia stavaná skriňa. Kúpeľňa zatiaľ nie je dokončená, lebo to vyzerá, že si to budú chcieť dokončiť budúci kupujúci sami. WC sme zvolili čierne, nech to rozbije celý ten priestor vo vecku, aby ste sa aj na záchode cítili útulne predsa.